milí diváci, dnes som v práci tu v budove RTV. Videla, ako ide za kolegom akademický maliar Jozef Klatík. A tak som využila príležitosť, aby som ho pozvala aj k nám do štúdia. Dobrý deň. Dobrý deň. Ďakujem, že ste si našli chvíľočku čas, že ste prišli k nám. Ja som veľmi zvedavá. Prezradíte nám, čo ste tu dnes robili, na čom teraz pracujete? Prakticky dnes sme finišovali prácu na filme, ktoré prakticky film, ktorý je prakticky o mne, o nejakej mojej životnej ceste. A tento film je venovaný k môjmu jubileju. Takže prakticky dnes sme zakončili ten film a prakticky dúfam, že bude mať aj nejakú premiéru teraz či na Pazovskej televízii, aj na ďalších televíziách. Tak to je veľmi pekné, keď vznikol film o vás. A ešte nám povedzte, kto je režisérom, alebo s kým spolupracujete na tom filme? Na tomto druhom filme spolupracujem znovu s Martinom Prebudilom. Pravda, že tento film pracujeme na tomto filme už 2-3 roky. Šťastí sme nahrávali, niektoré zábery sú urobené skorej a niektoré sú urobené zábery v tomto roku, teda aj z tej mojej výstavy, ktorú som mal v Petrovci. Takže prakticky hovorím, toto je nejaké dlhšie obdobie, kde sa tvoril tento film. Ale už je to ako v záveru, už sa finišuje. Už je prakticky všetko, je koniec, je zakončený prakticky film. Ešte ostali to nejaké malé niance, len zvukové zladiť, aby to bežalo ako treba. Dobre, tak verím, že si potom ten film pozriem aj ja. Tá, dúfam, že si pozrú aj Pazovčania, ako aj iní, áno. Aj iní diváci, že budú mať možnosť pozrieť tento film. A prakticky toto je druhý film, ktorý Martin robí prakticky o mne, takže prakticky toto je druhý film prakticky o mne, teda, hovorím aj s takým potešením, že sa mi podarilo, že sa vôbec podarilo urobiť dva filmy o mne a o mojej práci. A ja vás mám v hlave zafixovaného ako Staropazovčana, ale dnes som počula, že vy prichádzate do Starej Pazovy. Tak odkiaľ prichádzate? Kde teraz žijete, bývate? Strávim väčšiu časť svojho života a tvorivá časť je Petrovradine, tam mám tiež dom. A tu Pazove, teda mám tu rodičovský dom, kde kedysi som mal tu ateliér, preto ten ateliér zhorel, takže tie nejaké možnosti tu mám, nemám pre svoju prácu, takže to za to hovorím, tú menšiu časť trávim tu v Petrovradine a nie v Pazove. A teraz v roku 2019 tohto roku ste oslávili krásnu okrúhlu 70-ku, tak dodatočne všetko najlepšie. Ako ste to oslávili? Pravda, že táto oslava prebiehala. Žijem celý rok. Prebiehala, teda mal som dve výstavy, jednu v Bačkom Petrovci a jednu v Novom Sade a prakticky táto výstava. A pardon, to boli samostatné vaše výstavy? To boli samostatné, veľké boli to výstavy, samostatné výstavy. A prakticky táto samostatná výstava, ktoré boli, sa nejakým spôsobom, ešte keď budem mať tú 70-ku, vlastne v tom bežnom roku, teda voľať, že vo februári teda pokračujem aj v Belehrade Nacionálnej galérii, teda, kde mám už zabezpečený termín, takže prakticky bude to, teda trochu sa predĺží aj na budúci rok táto oslava. A okrem vašej výstavy, vy ste aktívni v takých rôznych oblastiach. Tiež som počula, že ste 5. decembra boli v Srieskej Mitrovici. Tam sa otvárala nejaká výstava prác Míry Brdkovej. Pravda, že to je veľká výstava spolupráci s tou Nacionálnou galériou, kde spolupracujem prakticky s nimi. Urobila sa jedna veľká výstava štyroch významných umelcov Srbska. Je to Lazar Vozarević, a Tomášević, a Mira Brdka a Milna Čubráković. Prakticky toto je nejaký, sa to bola, že rozhovor medzi akoby nimi, ale pravda, že všetci sú už nebohí.
A toto je prakticky rozhovor obrazy s obrazmi, teda dvaja, ktorí pôsobili tu v Srbsku, a dve teda umelkyne, ktoré pôsobili teda v Ríme, to bola Mira Brtka a Milena Čubrákovič, takže prakticky urobila sa taká nejaká paralela, aj ako dve dámy, ktorí boli vonku, a dva muži, ktorí boli tu, teda čo ich svojím spôsobom, čo ich spájalo, a prakticky sa prišlo na tom, že neovisli jedni od druhých, prakticky mali nejaké to spoločné, ten ich cieľ bol veľmi spoločný a sú tam dosť styčných bodov teda v ich prác. Uh-huh. Tak to je zaujímavá výstava. Ona bola otvorená 5. decembra a viete možno, dokedy potrvá? Určite potrvá jeden mesiac, znamená potrvá jeden mesiac. Hovorím, to je veľká to výstava, lebo každý umelec dostal tam jeden, ako je tá galéria Lazar Vozarvejč veľká, takže každý umelec dostal jeden priestor. Uh-huh. Takže je to veľmi taký zaujímavé, lebo nikdy oni nejak takmer spolu nevystavovali, že by boli všetci štyria nejak na hrbe. A hovorím tým, skôr je zaujímavé pre mňa, málo ľudia vedia, že prakticky matka Lazarevičeva bola Slovenka zo Šídu. Hovorím, tak tie prakticky tu sú nejak po tej nejakej spôsobe, že sú tu dvaja Slováci a dvaja Srbi. A keď sme spomínali Miru Brtkovú, je to pravda, že vy máte kľúče od domu Miry Brtkovej, alebo máte prístup k tomu domu? A mňa zaujíma, že ako ten dom teraz vyzerá, čo sa tam nachádza? Možno viete, aké sú plány s tým domom? Viem aj, aké sú plány, aj mám tu možnosť teda prichádzať k tomu domu, teda k tej pozostalosti Mirinej. Hovorím to nejak, to je tak, sme sa dohodli s Ivetou Šrámov a Vrtkovci, že nejakým spôsobom, aby som ja tam nejak usmerňoval nejaké veci, čo sa týka tých obrazov a sochov, že kam, ako by to mala ísť na výstavu, čo na výstavu, teda aj to, čo vyjde z domu, aby sa evidovalo, kde odišlo, či prišlo, alebo nejakým spôsobom, aby sa presne vedelo, čo tam bolo, a aby bol nejaký si poriadok. Pravda, že je tam ešte jeden segment, ktorý je, rozmýšľal som práve dnes, je tam veľmi veľký segment Mira a má tam teda slovenské kroje, teda má to možno na hrbe tých slovenských krojov, ako nikto ani, pretože ani jedna ustanovizia nemá tie, to sú kroje storočné, teda to je také storočné kroje. Pravda, že kladie sa taká aj otázka, čo s tými krojami, akým spôsobom. Pravda, nejaké plány sú, čo aj ako ďalej s tým, ale hovorím, možno by niektoré patričné úrady mali trochu porozmýšľať o tom a viacej sa venovať možno aj tej pozostalosti, čo sa týka tých krojov, čo sa týka aj náš Pazovanu, lebo sú tam kroje, ktoré majú aj po 120 rokov a hovorím to, málo kto má ovaj u sebe. Áno, áno. A je to aj veľké bohatstvo, bolo by škoda, keby to prepadlo, takže by... Je to pravda, že neprepadne, že je pravda, to treba svojím spôsobom dobre usmerniť. To znamená, to treba vyfotografovať, možno urobiť nejakú knihu, áno, monografiu o tom, lebo ja som to rozprával s niektorými odborníkmi zo Slovenska, oni hovorili, že sú výnimočné tieto nové kroje, aj pazovské, aj nejakých iných ľudí, z iných osad, ale pre nich, ako pre Slovákov na Slovensku, sú zaujímavé tie kroje, ktoré sú staré, storočné, lebo keď by sme porovnali tieto dneskajšie kroje, aké sú, a tie 120-ročné, uvidíme, že to veľký rozdiel, aj farebné, aj nejakým spôsobom sa to boli teda dlhé kroje, teda neboli takto krátke. A tá farebnosť bola veľmi lazená, nie je taká pestrá, ako čo sa dneska, čo sú tie kroje pazové. Dobre, tak keď sa od Miry Brtkovej vrátime k vám, vy ste teraz na dôchodku v penzii a ste činný aj výtvarne a počula som, že aj literárne.
Tak na čom teraz pracujete? Ako trávite svoje dni a aké máte plány? Pa hovorím, už som sa aj dotkol nejakým spôsobom, teda práve mi aj navrhli, teda to je veľmi, ako sa volá, veľmi krátky čas, hovorím, tá Nacionálna galéria chcela si svojím spôsobom teda učenkovať, aby som vydala monografia svojím spôsobom. Teda jedna veľká kniha, práve, že keďže ja s nimi spolupracujem dosť, tak takmer pol roka, veľmi je krátky čas, aby sa urobila tá nejaká monografia, lebo to veľa si žiada práce na jednej monografii. Ale nejakým spôsobom teda sa ponáhľam, oni povedali mi teda, že by som si aspoň pripravil taký väčší katalóg, teraz na ktorom, pravda, že musím teda veľmi pracovať, lebo pravda, že ten február je veľmi blízko ako časové, takže hovorím, práce mám prichystané, práce nie je problém, aby som dostavil tamto výstavu. Pravda, že to je dosť veľká galéria, prasov je dosť, takže nie je problém. A čo sa týka iných vecí, teda chcem si to, aj hovorím, robím si aj svoj nejaký archív, teda chcem si to všetko uskladniť, teda aj hovoríme, čo sa týka aj písaného slova, lebo mám tam nejaké dve zbierky prichystané, teraz hovorím, možno na rok dám nejakému vydavateľovi to vydať, ale hovorím, ešte musím trochu nad tým robiť, aby som teda, aby to bolo vyčistenie tak, ako myslím, že ako sa patrí. Tak to je krásne. Vidno, že máte veľa aktivít, že sa nenudíte. Tak. Nenudím sa, hovorím si, možno som si aj trochu viacej nabral práce, ako by zvládol, lebo prakticky človek, teraz ako som na dôchodku, zdá sa mi, že mám ako menej času, ako by bolo menej času. Menej času na dôchodku. Menej času, lebo je prakticky s týmito rôznymi činnosťami, hovorím aj spolupracovať s tou Nacionálnou galériou v Belehrade. Pravda, že oni si svojím spôsobom spolupracujeme v tom, že prakticky majú záujem teda reprezentovať vo veľkých mier tvorbu Mirie Brdkovej, a pravda, že keďže som ja bol dlho rokov aj pri tej fondácii Brdka Kresve, ktorú mala Petrova rodine, tak sme spolu sa aj s Mirou aj radili, čo aj ako, a keď prakticky ona odišla, to ostalo niektoré veci nezakončené a ja bych sa všetko sa ukončilo tak, ako si ona všetko tedy i prijala, takže hovorí nejak, Belehrad potrebuje aj tú nejakú moju spoluprácu, takže hovorím, veľa ma čaká, teda aj čo sa týka v tom dome Mirinom, treba, hovorím, tie kroje nejakým spôsobom zriadiť, čo aj ako, aj hovorím, len, pravda, že to nie je, že len, nestačí len, teda človek, aby dal sebe svoju prácu, ale potrebuje tam aj nejaké finančná záležitosť, aby tam zbehal do toho a to neviem, akým spôsobom sa to urobí. Uh-huh. Hovorím, tým skôrej môžem aj apelovať, že pravda, že na rok bude 250 rokov, ako sa dosťahovali Slováci do Pazovi a prakticky z nejakej skúsenosti, keďže som robil dlho rokov ako v redakcii Hlas ľudí, ja to viem, že tie prípravy to musel byť zreteľne oveľa väčšie a časové muselo sa to prejsť oveľa skôr, ako čo sa začínajú tu Pazove. Takže ja som úplne preto trochu aj skeptický za tých pár mesiacov, teda koľko som sa dozvedel, že tie oslavy Pazo, 250 rokov Slováko Pazo, že to bude niekde v máji. A ja sa to všetko obávam, že to nebude adekvátne zaznamenaní tak, ako by to malo byť. Myslíte, že sa to malo skôr začať pripravovať? Áno, malo sa to začať skôr pripravovať. Neviem, prečo sa to trochu aj meškalo, ale myslím si, že možno bol tam na čo môže zapojiť viacej ľudí z kultúry, teda sa bojím, že tá zložka tej kultúry, teda, ktorú Pazovo môže byť bohatá, že tu možno sa malo viacej rešpektovať tí ľudia, ktorí majú dlho rokov nejaké tej skúsenosti, aby sa zapojili do toho. A koľko mám informácií, nie je to baš tak.
Uvidíme, ako to nakoniec dopadne. Ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste si našli čas, že sme sa porozprávali a želám vám aj veľa zdravíčka, nech sa vám darí, nech vám všetky vaše plány výjdu. Dobre, ja tiež vám, aby ste aj vy boli zbehli na budúci rok k tým oslavám, lebo nie sa oslavi teda len na jedna taký krátky čas, ale prakticky na celý rok. Áno. Ďakujem pekne.